Sme na ceste na našu ďalšiu akciu. Krásne, tu si tam. Boli tu satanisti. Do roku 2004. Alebo sa predstav, kto si? Vraj tu predtým bola kaplnka. Poďme si sa sem odlievať. Mám tady dvě místa, kde se asi něco děje. Říkalo mi to víc lidí, potvrdilo mi jedno místo, že něco tam, nějaká špatná energie. Co to bylo? Mohl by si se nám ukázat. Povedal si nám, že máme ísť. Teda choď. Kam chceš, aby jsme išli? Čakáme len na teba. Na to, aby si sa nám prejavil. Takže ľudia, máme úplne že neuveriteľnú nahrávku, ktorú nedokážeme vysvetliť. Takže sme na ceste na našu ďalšiu akciu. Už sa nám zotmelo, blížime sa k hradu Tematín. Ďalší hrad do našej zbierky. Má to veľkú históriu. Netak dávno tam zomrel malý chlapec, ktorý spadol vlastne z hornej veže. Budeme tam celú noc, vy tam budete s nami a dúfam, že zažijete na vlastnej koži to, čo my. A je tu naša ďalšia akcia, náš ďalší hrad pre nás. Ďalšia jedna veľká výzva, hrad Tematín. Má svoju históriu, má svoje čaro a my vlastne dneska Stando, my sa spolu videli už na Čaktickom hrade. Už vieš, že tam bolo niečo a teraz sme vlastne na hrade Tematín. Ema. A teraz sme na hrade Tematín. Vieš ty nám niečo povedať o tom vlastne? No, som tady čtvrtý rok, ako dobrovoľník, na víkendovky jezdím. Spal asi na 5 místech a mám tady dvě místa, kde se asi něco děje. Říkalo mi to víc lidí, potvrdilo mi jedno místo, že něco tam, nějaká špatná energie. A ty vieš vlastne históriu tohoto miesta, že vlastne... Áno. Kolem roku 1250 vlastne vzniklo tohle, tenhle hrad. A poslední fáze 1710 a potom ešte tady poslední 4 majitele rozpracovaný ten hrad, takže kolem roku 1725-30 proste konec zřícenina, padalo to. Bol vypalený. Taký, fáza bolo vypálenie. Mikuláš Berčeny, posledný majiteľ. Dobre, bavme sa o tom, že boli tu satanisti. Do roku 2004? 2007. Potom vlastne nastúpila táto skupina, ktorá to začala obnovovať alebo riešiť tieto veci. A dovtedy, ty vieš vlastne, že tí satanisti to robili? Ne, to ne. Možno nejaké rituály, hej, predpokladáme však. Určite. Nejaká ďalšia treba teoretická, nejaká indícia, ktorá by nás mohla viesť tomu, aby sme na niečo narazili? Tak údajne Anna Rozinalistiusová, ešte väčší potvora než... Tam tá pani. Áno. Odvedla. Áno, odvedla. Ale Alžbieta jenom hej. Ženy. Hej. A Anna Rozina všetky. Anna Rozina všetky. Všetky. A tá bola čarodejnica. Áno. Hej. A tá tu bola... Bola väznená. Bola väznená. Hej. Šimtavská bosorka. Potom vlastne všimol som si aj nejaký pomník. To je? Nejaký 25-letý kluk spadl z hradeb. Bude mne taká výročí za 3 dny. Čiže je možnosť, že môžeme na ňa naraziť. Uvidíme. No hrad je dosť... relatívne zachovalom stave, povedzme si na zrúcaninu v slušnom stave. No, kdyby si to videl pred 10 rokama. Jasne, chalani odrobili super robotu, ale ako to sa cení samozrejme, treba. Treba na tom pracovať, ale bohužiaľ. Sme v horách, jasne, však cesta bola spletitá. Temne 60 metrov nad mořem. Hej. Tak uvidíme, dneska vlastne pre nás vlastne ďalšia výzva, ďalší hrad, hrad Tematín. Snaď uvidíme, že teda ty sám máš nejaké zážitky. Ano. Tak uvidíme teda, či sa to aj nám potvrdí. A ideme na to. Sežeraj. Super. Vzadu.
Je tu s nami niekto? Nachádza sa na tomto mieste niekto? Môžeš sa nám ozvať? My sme asi prví, kto tu ide po tebe, alebo po vás. Ktorí sa snažíme s tebou nadviazať kontakt. Neprišli sme robiť zlé, ani nič iné. My chceme vedieť, kto si, odkiaľ si a čo tu robíš. Môžeš nám prosím ťa povedať tvoje meno? Či to teda je aj... My sme asi prví, kto tu ide po tebe, alebo po vás. Chce tu s nami niekto komunikovať? Vie sa nám niekto ukázať? Môžeš sa nám prejaviť? Alebo sa predstav, kto si? Čo to bolo? Videl som to ja. Ne, to mohlo byť tí hasiči si svítili baterkou. No hej, svetlo som išlo nejaké. Hej. Ja. Vieš nám dať znamenie, že si tu? Ukáž svoju silu. Povedz nám svoje meno. Poď sa s nami porozprávať. Prišli sme sem kvôli tebe. Taký. Aké je tvoje meno? Ja sa volám Matej. Poď sem za nami, nemusíš sa nás báť. Je pravda, že sa tu urobili satanistické krúžky? Bola tu vyvolávaná nejaká zlá energia? Koľko vás tu je? Prečo ste tu? Viete? Poďte sem k nám, nemusíte sa nás báť. Stalo sa na tomto hrade nešťastie? S-
Spadol si zo skaly? Spadol si z tohoto hradu? Alebo si to zobral nejako inak? Máme ísť niekde inde? Kde si? Kam máme ísť za tebou? Nemusíš sa nás báť. Opakuj, ešte raz. Kde som? Čiže oni na svete. Nejakú odpoveď od teba už máme. Nalepil si sa na mňa? Snažíš sa opakovať to, čo rozprávam ja? Prečo to robíš? Skús povedať moje meno. Bol si to naozaj ty? Zomrel si tu? Bolo tvoje meno Ján? Alebo skús do mňa sotiť. Prinášaš smrť? Nevoláš sa náhodou Jano? Tak si dobrý alebo zlý? Mohol by si sa nám už konečne prejaviť. Mohol by si sa nám ukázať. Dať nám proste dôvod na to, aby sme uverili, že si tu. Je niekto v okolí hradu? Chceš nás zabiť? Poď, prejav sa. Ukáž, čo dokážeš. My sme dneska tvoj dôvod. Povedz nám svoje meno. Taký vzdych mám ešte. Tak si dobrý alebo zlý? Tak si dobrý alebo zlý? To sme ne, to nebolo nikto z nás. Mohol by si sa nám už konečne prejaviť. Mohol by si sa nám ukázať.
dať nám proste dôvod na to, aby sme uverili, že... Duchovne? Dať nám proste dôvod na to, aby sme uverili, že si tu. Vieš prečo trikrát? Je šanca, že dneska na teba narazíme? Chceme, aby si sa nám predstavil. Nikto ťa nikdy tu nehľadal. Môže sa to zmeniť. Stačí, keď nám povieš meno. Prípadne, čo sa ti tu stalo. Bol si tu väznený? Zahynul si tu inak. Aký je dôvod, že si tu? Prípadne odkedy si tu? Vieš nám aj ublížiť? Vieš sa prípadne inak ako prejaviť? Neváhaj, máš šancu. Dotkni sa nás. Alebo daj nejaké znamenie. Prejav svoju prítomnosť. Dobrý večer, zdravím vás. Poďte sem k nám. Poďte sa predstaviť, ako sa voláte? Báť sa nás nemusíte. Sme tu kvôli vám. Ja sa volám Zdeno, a vy? Ako? Vieš to ešte raz opakovať, prosím ťa? Vraj tu predtým bola kaplnka. Poďme si sa sem odlievať. Čo si tu robil? Prípadne mi vieš povedať, ako si umrel? Sme tu iba preto, aby sme sa porozprávali spolu. Skús trocha zrozumiteľnejšie. Kam máme ísť za tebou? Povedz, kde si? Vezni ťa tu dáke zlo? Vraj sa tu konali také satanistické rituály. Je tu s nami niekto? Čo bolo toto za miestnosť? Ako sa voláš? Nemusíš mať strach. Poď prosím ťa, predstav sa. Povedz nám prosím tvoje meno. Keď sa nám predstavíš, možno ti to pomôže.
Možno nájdeš cestu von. Máme úplne že neuveriteľnú nahrávku, ktorú nedokážeme vysvetliť. Stalo sa to takto. Išli sme tunak, môžete vidieť, tu sme čupeli, mali sme chvíľku prestávku, na to sme sa presunuli, boli sme traja, presunuli sme sa do takej časti, kde vôbec nefúka, do takej ako taká kaplnka menšia. Tam sme zasa nenahrávali, lebo furt tam chodili nejaké auta, čo sú tu tí dobrovoľníci. Tak na to sme sa presunuli vlastne kúsok od takého pamätníka, kde zomrel taký Jan, ktorý vlastne skočil z hradu. A tam som zapla nahrávanie. A sranda je to, že nahralo to môj hlas 10 minút dozadu, kedy som povedala, že dofajčíme a môžeme. A celý ten čas som nenahrávala, až potom tam som zapla diktafón, takže je to úplne nereálna nahrávka, ktorú nedokážeme vysvetliť. Prajem vám dobrý večer. Poďte sem ku mne na chvíľku, prosím vás. Poďte sem, ja sa volám Zdeno. Prišiel som sa s vami pozhovárať. Nechcem vám ublížiť ani nič také. Povedzte mi, čo vás tu drží? A som potom povedzte, ako sa voláte. Prípadne mi skúste prezradiť, ako ste umreli. Ja mám na vás iba tieto otázky. Nechcem nič iné od vás. Nechcem vás zatiaľ to vyháňať, ak nemám ubližovať. Podľa ktorých ľudia mi povedali, že tu ste, že ste tu uväznení. Je to naozaj tak? Čo sa vám stalo? Čo vás to drží? Zlá, temná sila? Vy ste tu žili kedysi na tomto hrade? A ste tu umreli? Môžete sa nám prijaviť? Však ale nemusíte sa nás báť. My vám nechceme ublížiť. Poďte sem k nám. Nebojte sa. Môžete sa vám kľudne predstaviť. Nie sme tí zlí.
Máte šancu sa s nami porozprávať. Taktiež asi my máme šancu sa porozprávať s vami. Vypočuť si vás, váš príbeh. Prajeme pekný večer. Rozumiete vôbec po slovensky? Nachádza sa tu v okolí Jano s otcom. Ako sa voláte? Jan? Keby som počul, že Jan. Znelo to tak. Ako sa voláte? Jan? Ako sa voláte? Jan? Ako sa voláte? Jan? Znelo to tak, že? Si Jan? Robili satanisti na tomto mieste rituály? Je tu niečo také, čoho sa bojíte? Niečo zlé, silné? Je tu ten chlapec, čo padol z hradu? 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 Vieš sa nám predstaviť? Ja som Vaška. Blúdi tu tvoja duša? Vieš hodiť kameňom? Čokoľvek, čo povieš, budeme ťa počuť. Skús s nami komunikovať. Bojíš sa nás? Bol si zabitý? Alebo si tu zhorel? A hra Tematín pre nás končí. Bolo to pre nás veľmi zaujímavé. Odohrali sa nám veci, ktoré sme ešte nikdy v živote nezažili. Všetko sa dozvieme na nahrávkach. Ideme domov a prajeme vám dobrú noc.